Aj vaša dcéra sa stretla s obťažovaním učiteľa na škole. Spomínate si možno, že na to, čo boli tie prvé slova, čo vám povedala? Áno, aj moja dcéra sa s tým stretla a keď tak zalovím trošku v pamäti, tak prišla domov s tým, že mamina na škole sa už dlhšie niečo deje s učiteľom a my to ideme už konečne riešiť. Ja som sa jej pýtala, čo prebukla tam nejaká kauza, kedy pán učiteľ vtrhol na toaletu inej žiačke, následne tá na to vykrikovala a dobehli tam údajne teda ďalšie. A vtedy akoby z môjho osobného pocitu sa dievčatá postavili jedna za druhú a chopili sa toho, že idú to už riešiť. Ako je to v súčasnosti? S akým pocitom chodí do tej školy? Po prepuknutí toho, čo sa tam deje, nechcela vôbec chodiť do školy. Uvažovali sme aj o preložení na inú školu. Nakoniec sme to nespravili, keďže jej voľba bolo, že tam ešte bude a dochodí. Ale kvôli tomu učiteľovi nechcela vôbec chodiť do školy. Nechcela byť na jeho hodinách. Zostala mi niekoľko dní doma, keď som tiež musela riešiť s ňou, že do školy chodiť musí. A chodí tam s pocitom, už teraz je to také akoby že trošku utrasené, ale nie je príjemné byť v prítomnosti daného učiteľa, a to nemyslím v priamej prítomnosti, ale myslím to vôbec ho tam stretávať a vidieť. Sú tie informácie, že to má stále pokračovať? Rozpráva sa, verejné tajomstvo je, že sa to dialo dlho. Konkrétne moje dcere, na moju dceru nepokračuje ďalej. Pokračujú len také, že pohľady akoby nepríjemné pohľady, hej, ale nič takého ďalej nepokračuje. Len také akoby vyhrážajúce sa pohľady, opovrhujúce pohľady a také. Vy ste spomínali, že ste sa v minulosti sama s niečím podobným stretla. Prečo to ja riešim a prečo som jedna z tých, ktoré sa za to postavili, je to, že mne to príde, že na Slovensku je to štandard. Už ja ako študentka som sa stretávala s obťažovaním študentiek, obťažovaním na praxiach, kde dievčatá boli obchytkávané a taktiež to nebolo riešené, aj keď vtedy tam bola priamo majsterka praxe. A teraz sa pozerám na to, ako sa to deje pri mojej dcere, čiže ako sa vraví, že človek má déjà vu. A keď som to neriešila vtedy, dnes už som dospela, tak môžem aspoň prispieť k tomu, aby sa to riešiť začalo, aby sa o tom hlavne rozprávalo, aby sme to nebrali, že je to normálne, keď nás dospelí muži, či už sú to pedagógovia, či už sú to majitelia na rôznych praxách v rámci stredných škôl, že je normálne, že dievčatá obchytkávajú, na dievčatá majú narážky. Normálne to nie je. A ja ako mladá, násťročná, som tiež možno mala strach, možno som nemala odvahu, možno som to nevedela posúdiť, či je to za nejakú hranicu, či to za hranicou nie je. Ale dnes ako dospelá to hodnotím, že za hranicami to bolo, a to ďaleko za hranicami. A nechcem, aby aj naše dievčatá alebo moje dieťa vyrastalo v tom, že je normálne, že sa niekto dotýka, že niekto dáva narážky, a aby nežila proste v nejakom vedomí, že keď niečo muž si na mňa dovolí, tak on môže a ja s tým nezmôžem nič. Viete povedať, že aké pocity mala vaša dcera, čo vám doma hovorila? No, rozprávala mi, že sú to nepríjemné pocity, že sa jej to nepáči, a že sa ho bojí, a že proste, že to na ňu nerobí dobrý dojem a že je to slízke. Opisovala, že čo konkrétne sa jej stalo? Áno. Pán učiteľ jej vlastne chcel vysvetľovať niečo na počítači. S tým, že sa jej dotýkal vlastne zo zadu rukami, išiel vlastne cez chrbát dopredu. A keby si nedala ruky pred seba, tak sa jej dotýka vlastne predných častí tela. Bala sa potom vaša dcera chodiť do školy?
Áno, jednoznačne sa bála. Nechcela navštevovať tú školu a vyslovene ma prosila, že tam nechce chodiť. Viete približne povedať, že koľkých dievčat sa to malo týkať? Ja si myslím osobne, že ich bolo dosť, ale neviem, nemôžem takto povedať za všetkých, hovorím to za svoju, ale bolo ich určite dosť, ktoré to možno ani ešte nepovedali. Konalo sa aj nejaké stretnutie, ako ten učiteľ na tieto obvinenia reagoval? Pán učiteľ reagoval, že nie, že nič také nerobil, že sa nikoho nedotýkal a obhajoval sa, že proste on je v tom nevinne. A konalo sa aj stretnutie, áno. Pozeral som mu z očí do očí a nič z toho, čo rozprával, som mu neverila. Ako sa možno ku celej tej veci stavia riaditeľ? Nijako, by som povedala. A nemala som pocit zo strany školy ani riaditeľa, že by nejako chcel pomôcť, alebo že by sa snažil, alebo že by nás chápal. A prišlo mi to z jeho strany také, že sa nám vysmieva ako rodičom. Ako túto situáciu riešila škola? No, za mňa túto situáciu škola neriešila nijak. Nakoľko sme chodili na stretnutia, spisovali sa zápisnice, vypočúvali sa deti a ja teda osobne sa priznám, že ja som tam išla v prvý deň s tým, že ja som si chcela vypočuť obi dve strany a chcela som dať priestor aj učiteľovi, ale z tých reakcií, ako zareagoval, ako konal, mi bolo úplne jasné, čo sa tam deje a z môjho pocitu je to kryté až riaditeľom. Čo som ja očakávala, sú konkrétne kroky, konkrétne podklady, konkrétne doklady, nie povedať, dievčatá si to vymysleli, na základe ničoho, pritom boli jasné dôkazy, že nejaké veci sa tam dejú a ochrániť učiteľa len s tvrdením, že my mu veríme, on to nespravil, len na základe tvrdenia, keďže boli dôkazy naopak proti nemu. Za mňa má byť škola prostredie, kde sa deti cítia bezpečne, kde sú chránené a škola má byť prvý orgán, ktorý vystupuje v ich záujme. Bez ohľadu na to, či to spravil môj učiteľ alebo učiteľ, o ktorom viem na inej škole, riaditeľ mal konať v záujme detí. Nič sa neprešetrovalo. Jediné, čo sa spravilo, je, deti, dievčatá si to vymysleli. Toto za mňa nie je riešenie. A vôbec to nie je želateľný výsledok, kam by sa to malo posunúť. Treba prešetriť jednu aj druhú stranu na základe dôkazov, nie na základe domienok. Viete špecifikovať, aké sú tie dôkazy, čo ste mali k dispozícii, čo ste videli? Bolo tam viacero dôkazov, boli tam kamerové záznamy, boli tam priame výpovede svedkov, boli tam podpísané výpovede, za ktorými si dievčatá stáli, boli tam reakcie pána učiteľa, z ktorých bolo jasne čitateľné, boli nám ukázané isté priestory, o ktorých sme sa rozprávali, čiže tých dôkazov bolo nespočetne veľa. V rámci výpovedí bolo nespočetne veľa chýb vo výpovedi pána učiteľa a pána riaditeľa, do ktorých sa sami zamotávali a sami vyvracali to, čo povedali, kde niekoľkokrát boli upozornení, že nevravíte pravdu, kde oni sami aj pritakali, áno, vlastne, tak to sme to nepovedali, tak toto nebolo. Čiže naozaj tých dôkazov proti škole alebo proti konkrétnym osobám je o mnoho viacej, ako sa niekto domnieva. Proti dievčatám nie je žiadny dôkaz. Len, čo som sa ja dopočul, je to len zastrašovanie, na základe ktorého stiahli výpovede. Tie dievčatá sa najprv s týmto správaním učiteľa zverili aj riaditeľovi. Viete povedať, že aké boli potom jeho kroky? Neviem presne, keďže som nebola pri tom, keď sa to udialo, len z našich stretnutí, už potom stretnutia rodičov s riaditeľom, boli isté žiačky, sa naozaj boli zveriť riaditeľovi. Myslím, že to bolo cez pani učiteľku, išli sa zveriť riaditeľovi. A same tvrdili tie žiačky, že boli neskôr po určitej hodine, počas veľkej prestávky, stiahnuté v úvodzovkách na dohovor, aby takto nekonali, lebo príde polícia, ktorá teda akože v neprospech dievčat. Samozrejme, predpokladám, že tieto mladé dievčatá sa zlaknú takýchto tvrdení a z tohto sú dôkazy. Kto im takto dohovoril? Riaditeľ a myslím, že aj pán učiteľ. Ja by som chcela vyzvať tých, ktorým sa to deje, aby sa naozaj o tom začalo rozprávať. Aj čo počúvam medzi mojimi známymi v mojom okolí, tak je v mnohých rodinách, v mnohých životoch je štandard,
že tu prichádza k znásilneniu, čo nehovorím, že sa udialo v tomto prípade, ale všeobecne, preto chcem vyzvať ľudí, ktorým sa udialo niečo v súvislosti s touto kauzou, aby o tom prehovorili. To je to minimum, čo môžeme spraviť. Začať o tom rozprávať, lebo bez rozprávania nie sú dôkazy a bez dôkazov sa všetko zamieta pod koberec. Nech každý povie to, čo videl, to, čo zažil, čo sa mu dialo. To je to minimum, čo môžeme spraviť. Dneska sa to dá všetko aj anonymne. Ja by som naozaj týmto chcela iba vyzvať všetkých, ktorým sa to stalo, alebo stalo sa niečo podobné, či už teraz, alebo niekedy v minulosti, aby sa nebali, aby hovorili so svojimi rodičmi, pedagógmi, lebo im veríme a pomôžeme im.